Umiestnite tento rýchlo nabíjací adaptér na nočný stolík alebo stôl a už sa nikdy nebudete musieť obávať, že sa vám telefón vybije. Je vybavený 2 ultrarýchlymi nabíjacími portami USB a 2 rýchlo nabíjacími portami PD spolu s plochým dátovým káblom. Dokáže nabíjať až 5 telefónov súčasne s neuveriteľne rýchlymi rýchlosťami nabíjania. Úplné nabitie trvá iba pol hodiny. Po úplnom nabití sa automaticky vypne, čím sa zabezpečí výdrž batérie vášho telefónu na roky. Preto sa už nikdy nebudete musieť obávať, že sa vám telefón vybije, keď budete vonku. Má vstavaný dátový kábel, takže dokáže nabíjať telefóny Apple aj Android. Okrem toho má viacero rýchlo nabíjacích portov USB a PD, čo umožňuje nabíjať 6 telefónov súčasne rýchlejšie ako 8 korytnačiek.